Mne sa stalo, a to je moja osobná skúsenosť, a preto ja si myslím, že niekedy má zmysel sa aj opozdiť a niečo nezaplatiť. Ja keď som študoval na vysokej škole, a viete, aké to je, že niekedy má takýto mladý študent veľmi hlboko do vrecka, tak som asi... Vieme, všetci sme vysokoškolsky vzdelaní. Tak asi 2 alebo 3 mesiace sa mi nepodarilo zaplatiť účet za... mobilný telefón, aj ma odpojili a takto. A predstavte si, že potom, keď ma znovu zapojili, tak mi zavolali teda od tých mobilných operátorov, že sa mi chcú veľmi ospravedlniť a že mi ďakujú, lebo že vďaka ním sa vydarila veľká vec. Ja som sa zastavil na tej pobočke, vraveli mi, že čo sa tam udialo. Predstavte si, že mne zmizol môj občiansky pred pár mesiacmi predtým. Dal som si urobiť nový a niekto ho našiel. A zjavne to bol taký ten človek, ktorý si chcel na to vybrať telefón, tak prišiel do toho obchodu, sadol si tam a hovorí, chcel by som nový telefón. Dal im tu ten môj preukaz a zrazu sa ozvalo. No dobre, že ste sa ukázali, pán Hudák. No vy tu máte 3-mesačný dlh. Že ten chlapík normálne sa odkrvil a hneď tam bol SBS-kar, chytili ho a najväčšia švanda bola, že oni mi hovorili, že keď ho potom prehľadali, tak mal u seba asi 15 občianskych preukazov a že ešte on im sám ravel, akurát ten najhorší vytiahnem.